vítame vzácnú hostku u nás v štúdiu Rádia FM. Je polská filmová režisérka, scenaristka Agnieszka Holand. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno, dobré ráno všetkým. Vážime si, že ste prijali pozvanie do rána na FM. -ku. Máme radi inšpiratívnych hostí. Medzi takých vás určite môžeme zaradiť. Tak dúfam, že vás inšpirujem. A tak darí sa vám to vašimi filmami. No ale povedzte, ako si využívate tie slavnostné veci okolo toho, kým sa dostaneme k tomu nakrúcaniu. Včera ste premiérovali na Slovensku film. Máte to rada? Wiecie, no jest ja to już nie napinawe ukazać film nowemu publiku, a, a ten film jest pomarnie, bardzo czerstwy, a kiedy miał iść do Kin w marcu, a teraz mamy august, póki się nie pleciem. Jeszcze parę dni. Ale, ano, a, no, a między tym się po prostu udało, co się udało, tak kina się zastawiła, wszystko się zastawiło, tak że boli welmi bardzo nietropeni. na toto dielo zhrálo niekde o samote, takže teraz môže sa stretnúť s publikom. Tak sme rádi proste, že film, že film ide do sveta, aj keď nie je to za najlepšie okolnosti, pohopiteľne, lebo no, tak tá navštevnosť je trošku iná, ľudia sú trošku zmatenia a nevedia, či kino je bezpečné, či nie je bezpečné, no, tak výskumy ukazujú, že asi áno, až ne, ešte prípad, že by sa ľudia nakazili v kine, takže... Dúfam, že to sa nestane. E, a ináč e, navštívila našu premiéru e, aj prezidentka Zuzana Čaputová, čo nám ctí, A to je žena, ktorá ma veľmi zaujíma a ve, veľmi jej fandím. A bola som veľmi rada, keď teda vyhrala te prezidentské voľby. A <coughs> poliaci, ktorí, kde môj kandidát tesne prehral prezidentské voľby, no ovšem nebola to, nebola súťaž úplne spravedlivá a rovná, alebo E, za tym to co wygrał stała wielka państwna propaganda e, celewerajne media, cała władza, także hmm, hodnie pieniądze też. E, no w każdym przypadku hmm, dufam, że <grywam> że na na sapodari e, tak e, się mieć nieco takiego, jak macie wy. Tak zawidziśmy Słowaków. Zuzaną Szaputowa, bo ale mi miła zda że się sa jej náš film páčil, tak, takže, takže to bolo také príjemné. Na ináč som stretla niekoľko kolegov, niektorých som dosť dlho nevidela, no a proste tak sme si trošku mohli popovidať. A ešte teda, keď ste to takto otvorili rovno, zdá sa, že je to pre vás veľký zážitok stretnúť sa s našou pani prezidentkou. Čo sú tie dôvody, čo urobia takou výnimočnou pre vás? Um, No, je to osoba, która która się tym, że bojuje o ludzkie, o, o ludzka, obszanskie prawa, a też o to ekologiczne prawa, a zastawa swoich nazorów odważnie w takiej konserwatywnej ziemi, jako jest Słowencko. zdalo, że tej nazory nie może, nie może przyspieszyć, kto mogłaby aby wygrał, ale ludzie, ludzie chcą, kiedy je čestný a odvážny a obhajuje hodnoty, ktoré, ktoré sú pre neho dôležité a zároveň počúva ľudí a počúva iné názory a proste je človek dialógu a peče o tých obyvateľov. Takže, takže proste no, myslím si, že tak by mala vyzerať politika, ako vyzerala aj prezidentská kampaň. Ja pochopiteľne neviem podrobne, ako sa... Ako, ako, ako sa radi, žiaľ Bohu, prezident či prezidentka na Slovensku nemajú takú veľkú moc, by som jej dala trošku viac a skúsila, ako, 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 to, ako to spravia. A, no ale v každom prípade je to taký príklad nezávislého politika, že sa do politiky môže dostať žena, nezávislá žena, pomerne mladá žena a, a, a proste vydobiť si naj, najvyššie funkcie štátu. Ak hovoríme o situácii v Polsku, tak tá prehra bola naozaj, ak si dobre spomínam, veľmi tesná. Je to nejaká nádej možno pre Poliakov, pre tú druhú stranu Poliakov? No je to, je to nádej, že z toho um, takého um, dosť veľkého hnutia okolo tých volieb a to, že sa veľa ľudí mobilizovalo um, na úkor um, Rafała Trzaskovského, um, že vznikne nejaké hnutie a on sa o to snaží. A bol tiež druhý kandidát, ktorý bol... trzeci w tym w tym pierwszym kole, a który zupełnie nowy, a jest mimo polityki, a jest to bardzo inteligentny, a taki ambicjowy, bywałi nowinar, a, a ten też jako tworzy takie nowe nuty, także myślę, że ta że ta opozycyjna scena jest taka dosyć zapraszona, a że tych herdinowie są unaweni, a jakaś wymiana hmm? by była dobra Owszem, um, wolby są um, aż za trzy roki, a pokial kiel, um, ta będzie um, postupować, a pokraczować w taką totalitną smeru, Tak się obawiam, że, je, że, te, że te, wolby w ogóle już nie będą wolby, a i te prezydenckie były nie, nie nie da się by to były demokratyczne wolby. Także są, no są to mm, smutna, a a a, a smutna, a No ale myslím, že sa má bojovať. Rozhodne, a teda vhúpli sme do týchto tém veľmi vážne, teda tak seriózne, ale sú to zase témy, ktoré mapujete vo svojich filmoch celoživotne. Tú slobodu, nejakú takú rovnosť, práva a, a neznášanlivosť. A aj v Polsku to tak je a tie výsledky, čo aj spomínala Dominika, že boli také tesné, že je spoločnosť rozdelená akoby na dve časti a nie je to len v Polsku tak. Vnímate to aj vy ako rozdelenie a čo by nás mohlo spojiť? Lebo to je asi taká nejaká otázka, že ako to akože spolu nejak dohromady ďalej bojovať? Viete, Dá sa to? No, žiaľ Bohu, populisti, ktorí sú u vlády v, v viacerých zemiach, základajú e, e, zakladajú na tom, že sa spoločnosť rozdeľuje. Na tej polarizácii si proste stávajú svoju, e, svoju, e, svoju moc. A e, používajú v tom rozhodujúcom okamžiku strach proste tých obyvateľov, ktorí sú, ktorí sú za nimi a ktorí väčšinou sú, sú trochu menej orientovaní a vzdelaní, tak takých proste nečím nájdú nejakého kozlíka obetného, uh -huh. ako sú utečenci, nebo te v Polsku homosexuálové, LGBT, a robia z nich nejakého diabla, proste strašné nebezpečie a ohroženie a A więcej ludzi sa mobilizuje, troszkę więcej ludzi. Jest to skutecznie tak 50-50, mm. ale im się podarzy tym populistom po prostu albo a strachom mobilizować we większą większość. że nie da się temu wychnuć, jeśli to ja Myślę, że po prostu sam musi znaleźć jakaś metoda, aby, tam je, aby mobilizować tu drugą część, aby ta mała większość była po na naszej cestie, po na naszej stronie. Potom je otázka, ale ako to udržať a neodsúdiť tú práve druhú menšinu, ktorá verí, že ste že, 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 že ich potlačujete. Mm. A naopak dať im pocit, že, že sme jednota. Teda, že, že je hodne tematov, ktoré sú spoločné pro všetkých a, a ktoré sú nezávislé na tom, či niekto chodí do cyrky, do, do kostola, alebo nechodí do kostola. także ako a czemu veri, a jeśli wery w globalne, globalne ocieplenie, ale, a jeśli ma rad oczkować, ale nie ma co rad oczkować, tak ym, malo by sa ludzie przekonować k tomu, co jest racjonalne, a co jest dwoležste pre pre, pre wszystkich. Owszem, jest to długa, i a ciężka praca, ale bo ten yy, ten, tá deštrukcia, ktorá ide aj v ľudských mozgoch a srdcach, už sa udala. A to sa musí teraz dlho lečiť, obávam sa. Agnieszka Holand je s nami v Ráne na fm -ku. Ak chcete byť aj vy, aspoň prostredníctvom e-mailu, nech sa páči studiozavináč radiofm.sk. Zatiaľ sme sa rozprávali na vážne komplikované spoločenské témy, dostaneme sa o chvíľu, ale k novému filmu Šarlatán, ktorý môžete odnes vidieť aj v slovenských kinách. Včera mal slávnostnú premiéru. Je to o historickej postave, o šarlatánovi, aspoň teda tak hovorí ten jeho názov. Čím je zaujímavá táto postava, ten Jan Mikolášek? Kto to vlastne je, o kom je ten film nakrútený? Jan Mikolášek bol, ktorý je zapomenutý a dnes, keď niekoho opýtate, kto bol Jan Mikolášok, tak malo kto... Ja sa priznám, nepočul som o ňom vôbec. Áno, ale bol neuveriteľne populárny e, e, prírodný lečiteľ, ktorý pôsobil v e, Československu medzi vo, vojnami, zvlášť v 30. rokoch, potom behom nemeckej okupácie a potom až do e, pe, 58. roku, kedy ho zatkli za, za, no, za, z mnoha dôvodov, ale hlavne... STB a, a komunistów chcieli się zbawić, proste już, już im to szło na nerwy, że jest niekto, kto ma czynność ma zamestnance, a auto a chowa się jako upnie, slobodny człowiek e, teda z, z ich kledziska. A on leczył, nie był to ten szarlatan podle mojego nazwy, bo ma skutecznie wy, wyjmoczne znalosti a intuicję, a leczył ludzi, bardzo uczynie a Mówi się, że przez jego ręce przeszło około 5 milionów pacjentów. Także potem, kiedyśmy zaczęli robić ten film z kompárzom albo ze sztabem, tak każdy si przypomniał albo słyszał, że jego babička, nebo dziadeczek, nebo pradziadeczek, że się u tego Mikolaszka On to robił w dziwny sposób, bo on diagnozował niemoce, pozerał na mocz tak taką flašticzkę z moczem. A prostie dowiedział, powiedzieć, co komu je, Bardzo precnie. A i na gestapu mu robili taką skórzkę. a potem leczył prostie taką smesy bylin, który był wielki znaleziony bilin tych leciwych, a do dzisiaj jego receptury pożywają. Także stol, tego bo był to welmi jako i który cały żywot jako prostie Konsakrował temu, aby, aby lidem pomagała. W podstawie jest dobre jeszcze, że spala jedol, a inaczej proste nie ma ani światłok, ani piatok. Owszem, za był to człowiek w wielmi cci, welmi wymyślił, bardzo a który ma urcite takie cierne stranki we swej duszy, z którymi bojował. wielożenie że nie z nimi bojował, ale które niek niekiedy proste, Vytiezeli. Takže je to v podstate taký, ten film hovorí o tom, akú cenu platíte za, za to, že máte ten dar a či človek, či, človek, či sa dá povedať, či človek môže obetovať mravné nejaké veci alebo pravdu o sebe alebo pravdu svojho života voči tomu, aby mohol proste konať to, čo si myslí, že je jeho povolanie. Um, on trzeba II um, wojnie światowej walki a, aby mógł wykonywać to swoje to swoją tak leczył najwyższe um, hitlerowskie nazistowskie um, oficjali. trzeba um, najsławniejszy z nich był Martin Bormann szef hitlerowej kancelarii no tak po wojnie chcieli go za to odsudzić i dać do basy ale um, wyleczył Antonina Zapotockiego komunistycznego prezydenta a ten prosto um, začal ho chrániť a pokiaľ za Potocky žil, tak, tak Nikolášek sa bol bezpečný. A, potom, a on si myslel, pretože lečia ostatní ministri, že, že, nikdy mu nič nemohú urobiť. A naraz sa ukázalo, že áno. A, a, to sa úplne teda rozsypal. Naraz sa ukázalo, ak krehký a jak, a jak zničiteľný je človek. No takže je to, tak, je to proste o boji dobrá so zlom, ktoré sa odohráva na nejakých frontách válečných alebo odboja alebo čoho, ale proste v ľudskej duši. A Agneška, je to film o konkrétnej osobe, o človeku, teda, ktorý žil, ktorý je veľmi konkrétny. Je to pre vás nejakým spôsobom aj zodpovednosť? Lebo podávate správu o konkrétnej bytosti, neabstraktnej, podávate ju do širo, širokého sveta. Pristupujete inak k tomu, keď je film o naozajstnom človeku? No viete, pristupujem, asi pristupovala by som, lebo som nerobila takých. inak, keď hovorím o nekým, kto, kto žije, alebo kto má proste, žije jeho okolenie, manželky, deti a tak. A, a určite v tomto okamžiku e, je ľudská zodpovednosť, aby nezraniť nejakého konkrétneho človeka, alebo si predstavujú, teda hovorím spôsobom, ktorý by sa im nepáčila, ktorý je je pro ne nejaký nepriateľný. No tak to áno. A myslím, že aj kvôli tomu, by som o takýchto konkrétnych ľudiach, ktorí sú ešte blízko mne, nerobila, lebo ináč si, my, ináč si myslím, že ten človek je určitý, stáva sa určitou ako fiktívny postavou v okamžiku, keď začíname spracovávať jeho životopis. A niekedy je dôležité, aby, aby proste tie fakty, súhlasili úplne a niekedy to ani dôležité nie je. A ja si to už myslím o tých biografických filmách, že one predstierajú, že sú podľa fakta a pravdivé, lebo nakoniec neviete presne, čo, mm. aká je hĺbšia pravda o tom človeku a niekedy to, čo viete, čo je navonok, čo je oficiálne, e, tak to môže byť veľmi, veľmi, rôzne od, od toho, ako on treba žil a myslel a cítil, keď, keď, keď proste nikto ho nepozoroval. Takže... E, Takže ja si myslím, že pokiaľ robím fiktívny film, teda mm, fiction, em, tak mám určitú slobodu. No. Tak, ale snažím sa dozvedieť všetky možné fakta a, a pak si povedať, čo, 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 ako ja čítam tie fakta. Čte, alebo scenarista ja. Čo proste z toho sa mi zdá zaujímavé, pravdivé a zaujímavé aj pre publikum. Aj niečo, že to povie nie, že ten konkrétny človek bol taký a taký, ale že to povie trošku o tom, aký je človek vôbec a aké je ľudstvo a, a, a aké sú mechanizmy tiež. Lebo ten film, ktorý, ktorý ukazujeme, je to, je to, komorný príbeh, ale má hmm. epickú dimenziu, lebo sa odahráva behom 40 let a rokov a ukazuje dve svetové války a komunizmus a, a to a otaska jest też, jaki może być osód stredo, wiekiego, stredo mm -hmm. obczana, który z pierwszej połowy 20 st. stawa taką taką w rukach różnych reżimów, a, a historię. no a teraz zabliżymy k tomu, że zaraz można tak, to będzie, także, um, także, no, tak. To jest, to jest też studium konformizmu troszkę a, a, a jeśli konformizmus jest nieco co możemy osprawiedlić mhm. tak różne odciski które są relevantne które są aktualne dnie, a, a, a tomu troszkę służy ten, ten osób, to tego jednotliwca. A už ste popreli ten názov toho filmu, že teda nie je šarlatán, ale človek ano, to so skúsenostiami. To bola komunistická propaganda, ktorá ho tak pojmenovala. Keď tak. ho chceli zničiť, tak sa ukázalo niekoľko článkov, kde písali, že šarlatán podvodníka a proste, že okráda chudé babičky a takéto. Ale možno skôr bilinkár, teda človek so skúsenostiami, s odhadom, uh -huh. naučené, mal teda mnohé veci od staršej generácie, ale preca len sa to tak hýbe na tom pomedzi zázraku, minimál pre ľudí, ktorých liečil, mm -hmm. asi bol nevšedným človekom. A táto téma, ten zázrak, to sa opakuje u vás? Áno, lebo to nie, nie je iba znalosť, je neuveriteľná intuícia. Mm -hmm. Čo e, taký normálny doktor ani nemá čas, aby, aby ju, aby ju mm -hmm. pestoval. Takže m myslím, že niektorí tí prírodní doktori pr proste sa pozerajú na vás ako v celku a, a vidia niečo, čo čo tradičná medicína proste nemá čas ani spozorovať. A je to to, čo máte rada? Práve to zázračno, to možno také neuchopiteľné, nepopísateľné? Ja by som to, ja by som to pojmenovala skôr tajomstvo, že je niečo, čo nevieme proste ešte o prírode a o svete. A pre mňa dôležité je ako uveriť a, a pozorovať, ako napojenie práve na prírodu môže nám otvárať nejaké, nejaké, nejaké nové videnie veci a, a, a druhého. Ale nie je to ako mysticizmus nejaký, je to skôr taká pokora voči tej komplikovanosti sveta a bohatstvi toho, toho, čo je okolo nás. No a spomeňme aj herecké obsadenie, hlavnú úlohu hrá Ivan Trojan, teda samotného liečiteľa Bilinkára. Čítala som v nejakom rozhovore, že povedal, že to bola pre ňoho asi najťažšia postava, že to bolo pre ňoho náročné. Čím to bolo? Myslím, že tam boli dva faktory, pre, prečo to pre Ivana bolo trochu nové dobrodružstvo a on je herec, ktorý veľmi poctivý a veľmi čestne a hluboce pristupuje k svojej práci. A, má, a, pretože je veľmi čestný a taký mravný človek, tak on má rád toho svojho hrdinu obhajovať a proste stotožňovať sa ako s postav postavou, ktorá, ktorá je tiež mravná a ušlechtila. Takže to, čo bolo pre neho, čo vyžadovalo určitú takú vnútornú prácu, to bolo akceptovať človeka, ktorý je tak složitý a ktorý je tak ambivalentný. Že to dobro a zlo sa, sa, sa proste nevieme, čo vytiezí. To bola jedna vec. A druhá vec, že ten film je tiež milostný príbeh a tá láska je homosexuálna ten náš Mikolášek je homosexuál, což asi skutočný bol. A nemáme na to priame okaz, ale tak to ako sa hovorilo. A, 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 žije so svojím asistentom, ktorý zase je, povedala by som, bisexuálny, lebo má manželku. A je, a je to taký boží človek, ktorý myslím má tej pozitívnej energie toľko, že to môže rozdiel rozdieliť aj viacerých. No a v každom prípade je to, je to, to homosexuálny vzťah. Na začiatku vyzerá, že ten vlády je zištný, že to robí, pretože potrebuje pe, peniaze a prácu, ale potom sa ukazuje postupne, že predsa len niečo veľmi hlubokého ich spoutalo, pripoutalo toho asistenta k tomu, k tomu šéfovi, k tomu Mikoláškovi. No a Iwan nigdy, nigdy nie grał homoseksualnie, nigdy nie grał homoseksualną lasku, a preto, że je to taki, popisuje waszeń, tak było nutne urobić niekolko takich erotyckich scen. No z tego, myślę, że to było dla niego bardzo ciężkie, aż do okamrzyku, kiedyśmy to zaczęli nakrócać, kiedy się okazało, że je to preherca technicka zależność ponieważ Juraj Loy, który gra jako asystenta, nie len jest ja świetny, ale jest bardzo taki otwarty, miły a, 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 a taki współcitny człowiek, Także on urobił zrobił wszystko dla Juraja, jako prehercą młodszej generacji. To nie jest problem, że większość z nich już tą ma, jest wiele takich mm. filmów i teatralnych No tak, tak nakoniec to dopadlo, myslím, veľmi dobre, a bola to veľ, veľká uhláva pre Ivana, že, že, to, že proste to môže nájsť v sebe te, tie emócie, ako by hral scénu ze ženou. No rozhodne, to bol pre neho tiež posun, a teda aj to dobre dopadlo naozaj, ten ich vzťah pôsobí veľmi prírodzene. Zároveň teda hovoríme o homosexualite v dobe, kedy bola trestným činom, aj sa to tam spomína v tom filme. Ano. Aj sme sa posunuli od tej doby o mnoho ďalej, ale zároveň, keď sa vrátime do súčasnosti, a sme to tým otvorili, ten rozhovor o dianí v Polsku, ale nielen teda v Polsku. Všeobecne, prečo si to zase homosexuáli alebo ľudia, ktorí sa vnímajú nejakým spôsobom inak ako je štandard, prečo si to schytávajú znova? No, zvlášť v Polsku, teraz v tých hm? civilizovaných zemi, tak Polsko je jediné, kde, ktoré viem, že sa z toho robí to vyložená a vyložený hon na ľudí. a że się si z nich robi niejakie wielkie niebezpiecze, a si ich, se ich dehumanizuje, a robił to ten człowiek, który wygrał prezydenckie wolby, a w postaci jego kampań była na, na tom zalożona, że mówili, że LGBT ohrożuje nasze dzieciczki, a, a nie są to ludzie, a jest to ideologia, takie to rzeczy, które się potem prekładają na bardzo ludzkie sytuacje, że trzeba, yy, jest wielka agresja na jednotliwych homoseksualów, albo że jest taka tak, takie nasledowanie w domacji, ma szkolnym, ma pracownim, prostredzi, że ludzie pachają sobie wrażdy, je to prosty ten poszedł sobie wrażd między między homoseksualnymi młodymi ludźmi, jest to da ci. Także precho tak robi, no, myślę, że, że no, jako prosty ta populistyczka władza a cyrkieł w kościół Y Hladają tego obecnego kozła, by prostie mobilizowali ten strach a w to czasem już powiedziała, a ty to są so inni. A ty kasa to welmi takich niejako cytliwych wecji, jako, jako seksualna identyta, kto właśnie jesteśmy, a, a co mamy prawo, a co nie mamy prawo. A my że idzie to po gromadzie z tą gender teda z trochę roli żen y y w społeczności, a welmi Emancypacji żyen, która jest bardzo ciężka, tradycyjne A wszystko to idzie się ale nie rychle, idzie to tak rychle na zapadzie, że niektórzy że nie może, nie mogą może, nie może to nie jak wownutryć. Mhm. A jest taki backlash, ten konserwatyzm, jako i w Trumpowej Ameryce, i, i w Wielkiej Brytanii, a, A v ostatných zemiach sa cíti, že, to, že tá vlna sa proste zvedá, že to je taká protivlna na, na zmeny, ktoré, ktoré ľudia nevedia tak rýchlo akceptovať a pochopiť. Za knižkou Holanda rozprávame dnes v Rani na FMQ, jej novom filme Šarlatán, ktorý môžete odnes vidieť v kinách v hlavnej úlohe. Ivan Trojan, Juraj Loj, jeho asistent, teda druhá hlavná úloha. Ešte by som sa teda spýtala na ten casting, bola to jasná voľba, títo dvaja herci? Lebo bolo to asi kľúčové v tomto prípade, v prípade tohto filmu? Áno. Pretože to je 40 rokov života Mikuláška, tak sme mali veľké šťastie, že sa ukázalo, že Ivan má mladého syna, Jozefa, ktorý sa mu veľmi podobá fyzicky Absolutne. aj vnútorne. A ešte k tomu je talentovaný mladý herec. A to e, je to najväčšie šťastie, ano, že je talentovaný. Ano. Takže mladého Mikoláška hraje Jozef, Jozef Trojan a staršieho Mikoláška hraje Ivan Trojan. E, takže to sa nám podarilo. Ešte tam jedna postava, ktorú mám veľmi rada, to je Mula Baherová. To je tá stará žena, ktorá učí toho Mikoláška mladého práve ako, ako, ako hadať z moče a ako používať byliny. A je to hraje Jarka Pokorná, ktorá mi v, horia, e, v Horiacim Kerry hrala Matku Jana Palacha, hmm. która mi grała w moich szkolnych filmach jeszcze. <laughs> to jest taki nawrót do przeszłości dla mnie. No a m, o Iwanowi Iwan iva, też, ja się z nim po drugie, bo on grał ważną postawę w horiacym Kerry i ja sobie bardzo oblubila pracę z nim. A jego które jest takie bardzo wnutorne, bardzo minimalistyczne i bardzo takie skupione. Owszem... robili sme aj, aj skúšky na iných hercov, lebo som chcela mať istotu, že proste nie, že som sa zamilovala do Trojana a proste už som slepaná na, na ostatných. No ale sa ukázalo, že predsa len on, že to je on, že všetci sme nejak sa zhodli. Že... A jeho partnera sme hľadali v Čechách najskôr a potom som prišiel aj na Slovenska. A sa ukázalo, že v tejto generácii máte viacerých veľmi talentovaných młodych mężów, e, takže mieliśmy taki ciężki wybór, sami mi pachło z nich jako hereckie. Uh -huh. i szło o to, co będzie w tym związku z Iwanem najbardziej wzruszające i a najkontrastniejsze. A tak my, traja zvoleni, czyli cztery przyszli do Pragi i robiliśmy już hereckie skúszki z Iwanem. A... Podľa toho sa pre, pre nás všetkých ukázalo, že Juraj má teda tak, takú najväčšiu krásu, keď, keď, keď hrajú spolu. Mm -hmm. a keď spomínate tú pani, ktorá učila hlavného hrdinu odčítavať, mm -hmm. teda moču a teda hľadať tie diagnózy, veľmi pekne je to tam vykreslené, to odovzdánie toho remesla, ktoré mu dala. Je to vec, ktorá vás fascinuje práve toto, že niekto niečo vie. Má nejaké skúsenosti z minulosti? Viete, trošku teraz žijeme v dobe, keď to prestáva byť dôležité. Hmm? Že tá mladá generácia m, cíti, že tie starší proste nič nevedia, pretože nastala tá technologická revolúcia, internetová a, a počítačová revolúcia. A tak úplne mladé detsko vie viac o týchto veciach ako otec alebo babička to už vôbec. A myślę, że m, preto też trpi na tom taki wzwój autority między generacjami, że to, to jest nowa, nowa sytuacja, je wiele no, nowych sytuacji też, a i preto ludzie są taki wylakani, wyjukani a tak snadno padają do pasji populistów, którzy mówią, że mają rešenie, że wiedzą, co z tym. Ale dla mnie trzeba osobnie to było bardzo ważne. Mój wsiak, ludziam, których sam się ważyła, starszej generacja a, a niej od nich zobrala. E, myślę, że mnie bardzo obochacili. zwłaszcza, że większości to był taki partnerski wsiak, ale zarówno som, ja są bola dość aby są aby, som mogła, aby som nie musiała się bawyć iba nim, proti ich autorycie, ale aby są mogła nie coś z toho wyłużyć dla seba. Ja len teda dodám, že výborná bola tá pani, že nebola to taká tá patetická pani učiteľka, že ja toto všetko viem, ale že aj ten vzťah medzi nimi bol teda pomerne dynamický. No a Mikulášek bol dobová celebrita, asi to môžeme tak nazvať. Myslíte, že by tomu bolo tak aj dnes, v dnešnej dobe? Že takýto človek by mal šancu, aby bol mm. takto známy? No predsa sa, že sa niekto taký, ktorý vie, ako si radiť s covidom. a stanie się sławny utrzycie. Myślę, że taka potrzeba zazraku, a potrzeba tego, aby, aby w jakim takim niekonwencjonalnym sposobem nam pomógł, jest bardzo silna wżdy. Taka nadzieja, nadzieja i wira, a strach, to wszystko. A teraz już się żyjemy w takiej doby. Ja, ja to, ja to, ja to jest taka romantyzm, kiedy taka wspora vedie a vedcom a autoritám a expertom a tak. Takže veľmi snadno sa môže vykreovať nejaká taká postava práve šarlatánska. Mm. Myslím, teda v politike vidíme <laughs> samých no. šarlatánov a dovedem si predstaviť, že keď veľmi charizmatický niekto, kto bude mať ešte šťastie nejaký taký raz Putin sa objaví, takže ľudia za ním pôjdu, bohužiaľ. Ľudia sú teraz veľmi stratení. Sú to témy také životné. Hovoríte o tom, že je tým vašim takým aj poslaním asi životným riešiť menšiny, utláčaných a takéto témy, ktoré veľmi ako formujú aj minulosť a históriu tohto nášho regiónu. A asi máte veľa vecí takých už usporiadaných v sebe. Sú niektoré, ktoré ešte nie, respektíve, že v... Co was trapi, tak jako, że osobnie, was, samu seba, odwiednąc do tego, że chcecie to komunikować dalej? No wiecie, te otazki, które ma ludztwo, ja mam też, ja nie mam jako rozwiązania, nie wiem, co urobić, abyśmy nie zničili planetu, nie wiem, co urobić, aby ludzie nie potrzebowali nienawiści, aby się czuli jak ceni, nie wiem, co robić, aby ta Polityczna triada bola z odpowiednia, a mm, kreatywna, aby się otworzyli na te wyzwy współczesności. Nie wiem, co robić, aby ten kapitalizm, a globalizacja nie zniszczyli demokracji. No prosto jest wiele otazek, które ja nie wiem, a mam strach z tego że Przecież się że tych y, y, niewyrzeszonych otazok a jest tylko, że że to, może, że, że to może eksplodować, że to może proste zniszczyć. No, Przychadza coś takiego jako pandemia, a wiemy, że, że, że nie, wie, nie wiemy, jak sobie poradzić z zupełnie zakładnymi sytuacjami, że nie, nie, mamy, nie mamy respiratora, albo mm. różki, albo nie, takie niejakie wecja, że w podstawie, a że ludztwo trzeba może zbawić starych w bardzo sposobem. sposobie. To, to, co było to, szokujące w tej pandemii, że že, že, že to, tá ta społeczność sa ne o o, o, o ty nejstaršie a najslabší časti spoločnosti, tych, ktorí boli v tých domovách do ochodcu a, a a oni začali tam umierať ako muchy. Aj keď to bolo previdateľné, že tam to, to nebezpeči príde. Takže mám, mám taký pocit, že że je veľká morálna kríza celého ľudstva. z toho mám strach a to proste niekoľkými filmami alebo prejavami, tak to, nie, tak to ne, neopravím. A teda áno, nemusíme to nazývať pesimizmus, je to skôr asi realizmus v tomto prípade. A tiež taká asi skôr filozofická otázka, dá sa to vôbec, lebo v týchto témach, ktoré ste aj vypovedali, hovoríme o kočirovaní obrovskej masy ľudí, o, o spracovaní na spoločenskej báze informácií, ktoré sú často komplikované, technológie ešte to celé nejakým spôsobom posúvajú inde. internet. Dá sa to vôbec vyriešiť tieto otázky? Neviem, či sa dá vyriešiť, ale si myslím, že sa to má snažiť riešiť. Teda, že uh -huh. ten môžem byť pesimistická čo do budúcna a vôbec z natúry lidstva, ale to neznamená, že nemám robiť to malo, čo môžem robiť a vždy mi bol blízky Albert Camus a, a, a jeho mitus o a tak výsledek neznáme ale proste naš, naš, naša voľba, náš pohyb a naša akcia to je niečo za čo, za, za čo môžeme byť zodpovední Rozhodne teda to nevzdávať to isto, Šarlatán to je filmová novinka Agnešky Holland ktorá od dnes môže potešiť aj vaše oči v slovenských kinách a čo máte rozrobené ďalšie? A propos oči, tak kameru po niekoľký krát... Treba spomenúť. Za kameru, áno, ja, za odpovedný Martin Šterba, s ktorým som niekoľká, ktorý je, myslím, krásny, krásny kameraman a fotograf. A m, spôsob, ako on fotografuje realitu a, a, a zároveň, jak dáva iný štýl e, každému inému filmu, m, tak to je niečo, čo poteší oči a čo je, myslím, veľmi krásne a hluboké a zároveň nie je líbivé také. Mm -hmm, mm -hmm. Autenticky to je napojené na ten prí, príbeh. E, mala som teraz robiť seriál nový pre Apple TV e, v Paríži, uh -huh. Uh -huh. taký dosť, povedala by som, ambiciozný no, e, a pripravovali sme to až ja Bohu, asi pred tromi týždňmi sa rozhodli to zastaviť, že to je predsa príliš riskantné a, a složité to točiť v tejto dobe uh -huh. pandémie, zvlášť že v Amerike to... To furty mniej z daleka wyrzeszone, a cesty są, no proste to... Komplikowane. Komplikowane. Także naraz, a mala, mala sam to aj superwizować e, kreatywnie, także m, bola sam jako do, do buduce o roku do, do, do juna. A teraz naraz mam taki priestor <grym> z Słobody. Peć mesja, co są sprawiła w Bretanie u seba, w domie, w, dom, w domowie na, na umora. u Mora, także... E, A som bola veľmi šťastná, takže myslím, že mm. treba to bude taký, taký, jak sa tomu hovorí v, pre, na univerzite, že je taký rok, kde, kde máte voľno. Sabatical? Áno, Sab sabatical. Ano, mm. Mm -hmm, tak asi budem mať sabatical. A budem myslieť na to, ako by som mohla nejakým filmovým príbehom tú dobu hlbšie vyjadriť. Budeme čakať potom na ten príbeh. Vážime si, že ste prijali dnes ráno pozvanie a teda aj na budúce pokojne a kedykoľvek vlastne. Ďakujem, ďakujem za pozvanie a teším ma. Agneška Holland bola v rádiu. Ráno na FMQ